sono una taksona zapravo organizácie jednotných Slovensko, ktorá uraduje druhého dozoru vyčítala, že nezapojil dokonanie napriek jej záujmu. Najvyšší súd tak zmenil rozhodnutie Bratislavského krajského súdu, ktorý žalobu environmentalistov pôvodne zamietol. V japonskej Fukušimi stále uniká radioaktívny materiál. Veď odhalenie, že z ďalších skladovacích nádrží poškodené jadrové elektrárne odišlo do mora prístupu vysoko radioaktívne vody. Na medzinárodnej stupnici pre radiologické úniky z úrovne 1 na úroveň 3, čo už je vážne. Fukušima utrpela značné škody po zemetrasení a vlnách tsunami v marci 2011. Japonské úrady tvrdia, že sa im údajne útok podarilo prekaziť. Objavili sa aj správy o zneškodnení militantov pomocou amerických bezpilotných lietadiel. Veľvyslanectvo v Jemene otvorili Američania ako jedno z posledných. Jemen je totiž základňou regionálnej obrany Al-Kaidy. Preto nám videli najväčšie riziko teroristických útokov. Online zbierku. A počas dnešného dňa v zbierke Dobrá krajina môžete prispieť online darom na projekty, ktorých cieľom je zmeniť našu krajinu k lepšiemu, zbierkou na konkrétne projekty. Chyba tam? Čože? Chyba tam tá utitka jedna? Objaví Slován vo Fínsku už aj s divajom Mikúšom. Po pokročnej prestávke boli operácii kolena sa hodili útočník. Môžete dať na túto hlavu? Tú bielu? Pamätáte, keď došli ti Rusi? No, veľmi, však som tady nežila. Ale to je dobrý rodiček. To bolo veľa. V 68. kde bol? Žiadny. Jak včera, keby to bolo. Potom tam je on akurát toto prášil v koberce. Thank you.
tak toto stačí, že?
Prosím trošku začistiť. Medzi tým, že je to, neviem. Medzi tým čo? Tieto. Hej, hej, hej.